Viete, aký je rozdiel medzi dobrým filmom a dobrým životom? Dobrý film sa často vyznačuje zložitým konfliktom, dramatickými zvratmi, nečakanými prekvapeniami, trapasmi či nepredvídateľnými peripetiami. Pre dobrý život nič z toho nepotrebujeme. Väčšina z nás má rada pokoj a harmonické vzťahy a trapasom či dramatickým zvratom sa radšej vyhýbame. Stačí si raz za čas pozrieť dobrý film. A o niekoľkých vás poinformujeme v dnešnej Kinorame. Predstavíme vám Dominika Djörďa, ktorý je na úplnom začiatku svojej sľubnej filmárskej kariéry. Filmovú školu, či už strednú alebo vysokú, absolvujú desiatky mladých ľudí. Ale nie každý z nich vynikne tak, aby už počas štúdií zbieral v zahraničí festivalové ceny. Takýmto výnimočným talentom je aj Slovák z pražskej FAMU Dominik Djörď. Dominik Djörď ako 9-ročný zobral do rúk otcovú kameru a pomerne rýchlo sa stal z neho zanietený amatérsky filmár. Po maturite na súkromnej strednej umeleckej škole filmovej v Košiciach ho prijali na pražskú FAMU. Dominik nakrútil doteraz 14 študentských filmov. Viaceré z nich boli uvedené a ocenené na mnohých medzinárodných filmových festivaloch a všetky sú charakteristické hravou fantáziou a zároveň snahou priniesť spoločenské posolstvo. Ja si myslím, že stojím absolútne uprostred autorov alebo režisérov, ktorí sa venujú svojej fantázii alebo surrealizmu alebo reálnym témam, reálnemu životu. Pretože mňa na tom celom tvorení baví vlastne vytvoriť z reality ten vlastný svet v podstate. Alebo dostať tú realitu okolo do seba, zrošrotovať ju a potom ju dostať zase von v inej forme. Čiže ja si nemyslím úplne, že by som patril medzi absolútne surrealistických režisérov alebo absolútne realistických. Ja som si schválne vybral ten stred tých 50 na 50, ako som spomínal, pretože to ma práve baví. Mňa baví vziať niečo reálne, dať tomu trošku iný šat, iný cirkus, to svoje videnie, ten svoj svet a vlastne potom to priviesť tým divákom. Ako niečo iné, lebo napríklad aj preto sa nevenujem dokumentu, pretože dokumenty robiť neviem, pretože vždycky tam mám potrebu niečo dať, nejakú kudrlinku, niečo také surrealistické. A to do toho dokumentu málo kedy patrí, hej. Ja som bol na škole vnímaný vždycky tak extravagantne, čiže moje filmy neboli vlastne ani zaraditeľné majoritne na tie festivaly, pretože vždycky som ich robil tak na poli komerčne, že boli vždycky nejak scenograficky, výtvarne, šialené, aby diváka pobavili, že neboli to také tie typické šedé festivalové filmy, kde niekto len čumí z okna, alebo je tam ticho a dlhé zábery. Čiže toto vôbec neboli moje študentské filmy, paradoxne, ale snažil som sa priviesť tú show do toho študentského filmu. Čiže aj moje úplne najtriviálnejšie cvičenie stálo 150 000, pretože som vždycky potreboval, aby to bolo hutné, aby ten divák mal na čo proste čumieť v úvodzovkách, aby ho to vtiahlo, aby ho to vizuálne nejak opantalo, ale aby v tom celom vizuále hľadal zároveň aj tú myšlienku. Pretože častokrát toho diváka pri tom študentskom filme odradí práve to, že ten študent sa tam snaží dostať strašne ťažkú nejakú myšlienku, úvahu, nejaké posolstvo, ale vlastne nikoho to nebaví pozerať, pretože tam sa nič nedieje, je to vlastne nedramatické, paradoxne. Tá dráma, ktorú sa tam snaží ten študent dostať tými dlhými pohľadmi a tým tichom, tam vlastne vôbec paradoxne nie je. Čiže toto vôbec nebola moja cesta, ktorou som sa ja rozhodol ísť, ale rozhodol som sa ísť takoutou veľkolepejšou, takoutou viac zábavnejšou formou. A či mi to vyšlo alebo nie, už možno neviem ani posúdiť ja sám, ale vlastne tí diváci, ktorým tieto filmy boli určené. Ale myslím, že sme pochodili s týmito filmami na celosvetovo, ako na mnohých festivaloch a zožali tieto filmy naozaj mimoriadne obrovský úspech a sa z toho strašne teším, pretože to bol naozaj veľký experiment z mojej strany vziať nejakú vážnu spoločenskú tému a vlastne ju hodiť do nejakého takého cirkusového obalu trochu. Čiže aj pre mňa to bol veľký experiment a krok do neznáma. A to, že vidím teraz odstupom času, po tých rokoch, že tie filmy stále sú úspešné medzi divákmi aj na festivaloch, tak to je pre mňa najväčším zadosťučinením, pretože na strane školy som nemal vždycky takú dôveru. Ja som a moje filmy a moje vízie boli častokrát na škole dosť pochybňované práve tým svojim prevedením a o to viac som teraz rád, že tá satisfakcia prichádza, hoci nie už na škole, ale po škole a to je pre mňa to najcennejšie. Pre mňa je napríklad takáto cena
obrovské zadozučinenie napríklad za stovku divákov, ktorá práve videla film Dotýkaní v Paríži na festivale Children Care, festival ochrany detí, na ktorom som vyhral práve túto hlavnú cenu. A bol som si ju prevziať v Paríži na slovenskom veľvyslanectve vo Francúzsku od prezidentky festivalu na pôde veľvyslanectva v spolupráci s Inštitútom slovenským a pod záštitou pána veľvyslanca Igora Slobodníka. Čiže aj, viete, aj tá celá udalosť, že som bol vlastne pozvaný do Paríža na ten štátnický ceremoniál, to bolo niečo fenomenálne. To bolo naozaj tak krásne, ja z toho žijem ešte doteraz. Spomínam, budem ešte asi veľmi dlho žiť z toho zážitku, pretože keď sa vám dostane také nádherné pocty za film, ktorý hovorí práve o ochrane detí, o tak veľmi dôležitej téme, ktorá je tabuizovaná a spoločensky a považuje sa za neexistujúcu do veľkej miery. A práve podľa štatistik každé piate dieťa zažilo tento problém. Tak je to pre mňa ako pre autora veľmi vzácny moment. Ja som skutočne fakt veľmi zanietený pre to, čo robím a súťaživosť. No ono, myslím, že som súťaživý. Trochu by som klamal, keby som povedal, že nie som. Som súťaživý, dokonca niekedy extrémne súťaživý, ale nie tak v zlom, že by som sa tešil z nejakého nešťastia, že aha, ty si prehral alebo čo. Ale mňa ten super práve že motivuje stále, že ako je možné, že on to urobil tak, že tak ja to spravím ešte lepšie. Že vždycky ono, tá zdravá súťaživosť je vždycky prospešná, pretože sa aspoň posúvate samozrejme ďalej a nesedíte na vavrínoch a nehoviete si tak na svojom úspechu, že tak to mi stačí, ale že vždycky idete tak trošku ďalej. Robiť filmy je veľká zodpovednosť, pretože my ako umelci alebo ako režiséri vlastne manipulujeme realitu a to, čo častokrát človek vidí vo filme, považuje podľa dokonca výskumov niektorých amerických za 90% pravdu. A napríklad aj ja som videl celý svet len vďaka filmu. A bez toho by som musel cestovať nevyhnutne. Čiže je to veľká zodpovednosť a čo sa priniesie na obraz, sa berie fakt do veľkej miery ako pravda. Čiže je na nás všetkých, aby sme s tým silným médium, ktoré máme v rukách, aby sme s ním pracovali zodpovedne.